Bolo raz jedno veľké mesto. V tom meste bol jeden hostinský. Človek lakomý a pyšný, aj veľmi bohatý, lebo od cudzincov, ktorí zo všetkých strán sveta sa sem schodili a u neho nocľahúvali, veľa mu každý rok prichádzalo. Mal on jednu utešenú mladuškú dcéru. Bohato a krásne ju nosil, takže naokolo páru jej nebolo. Ale táto dcéra nebola taká lakomá a pyšná ako otec. Na tom bohatstve málo čo si zakladala a najradšej sa bavievala s chudobným susedovie chlapcom. Ona mu nosievala všelijaké lakoty a tu i tu aj dáky peniažtek. A on jej za to len ovsený chlebík dával. Takto oni spolu rástli a zo dňa na deň sa radšej videli. Pozri, Anička, ten peňažček, čo si mi ako malému chlapcovi dala, ešte stále na srdci nosím. Bárs by si ho nebol nikdy dostal. A prečože? Či ma už nemáš rada? Mám. Vieš, že ťa rada vidím, ale otec mi bránia. Anička! Anička, kdeže si? Chytro domov! Čo som vravela? Len striehnu na každý môj krok. Idem! Už idem, otec! Len tu, za domom, s kamarátkami sa zhováram. Otec čakajú. Radšej na mňa zabudni a peniažtek zahoď. S kamarátkami sa zhováraš? A kdeže tie sú? Či jazda tie kamarátkou ten susedový je trhan? Otec. Dcera moja milená, veď ja ti len dobre chcem. Čože sú to za ľudia? Veď tí ani majetku, ani statku, ani len remesla nemajú. O dvoch rukách žijú a lopotia. Hej, nechcel by sa ja toho dožiť, aby si mi k takým za nevestu šla. Radšej tomu popredku koniec urobím. Majetky, statky. Dobré srdce je viac ako všetky majetky. Už ticho a domov. Ja hneď prídem. Pán Boh daj dobrý deň, susedko. Pán hostinský, čože vy tu? Nož tak, veď sme susedia. Navštevovať by sme sa mali. Pomáhať si vzájomne. V láske nažívať. Susedmi sme odjak živa a predsa ste vy nikdy u nás neboli. Nož nebol, veru nebol. Ale tak mi prišlo, či vám reku voľačo netreba. Chlebíka alebo peniažky. Treba si pomáhať. Ostarneme, na priedomí budeme svorne vínka popíjať. Nuž tak veru. No veď hej, susedko, ja len, že ste takí nikdy nebývali. Nebýval. I škrie ma to teraz. A tamto, ten váš Janko pod tou pecou sa mi veľmi páči. Ako sa len radi vidia s tou mojou dcérou. Veru, by už čas bol, že by ste pomysleli, čo z neho má byť takedy a ako sa živiť bude. No som ja prišiel, či by ste takto nepristali, že by som ho jadal na dáke remeslo, alebo kupectvo. Hej, čože by som ja nepristal? Veď mu to len k poctivosti bude, keď sa dačo vyučí. Aj ľahšie sa potom vyživí, ako takto o dvoch rukách. A ty, Janko, či by si pristal? Nuž, čo by ne? Pristávam. No, tak sa ti len pekne pristroj. S rodičmi sa porozlučuj a v mene Božom pôjdeme. S Bohom, susedko, ja idem postrojiť kone, do voza zapriahnuť, lebo to do druhého mesta na remeslo pôjde. Pán Hostinský, veďže mi povedzte, do akého mesta vedie táto cesta. Samé hory naokolo, nikde ani živej duše. Nemali sme sa mi proti tej noci púšťať. Dobre je, keď som ťa len von z mesta dostal. Teraz hľaď, že choď, kde ťa dve oči povedú. Choď hľadať zlé i dobré. A na znak toho, že si našiel zlé i dobré, donesieš mi 3 perá z draka. Inak sa mi ani do mesta nevráť. Lebo ak sa navrátiš, hneď ťa dám zmárniť. Jo! Čože si mal už teraz náš Janko počať? Naspäť do mesta ísť?
Toho mohlo stáť život a zomrieť sa mu ešte nechcelo. Do sveta ísť, to sa mu nevidelo, lebo bol mladý a neskúsený. Ale už poručeno Bohu šiel, veď azda nebude všade len zle, bude i dobre. Ide, koľko ide, príde k veľkému moru. Cez to more prevážala jedna mocná bosorka. Aha, šuhajík. No kdeže ty ideš taký samotný, opustený? Aj, kdeže by. Idem do sveta za zlým i dobrým. Až hen po 3 perá z draka. Radšej mi povedzte, kde by som to našiel. A ak je to na druhej strane, preveste ma. Vrecek. Veru to, čo hľadáš z tejto strany sveta, nie je. Ale ja ťa nepreveziem, kým mi nesľúbiš, že sa tadiaľ tu nevrátiš a od toho draka sa dozvieš, ako by som ja aj v búrke ľudí mohla prevážať. Hej, veru vám to vykonám. Prečo nie? Len ma preveste. Sadaj do loďky, ideme! Tu sme. A že na mňa nezabudneš, lebo by som ťa späť nepreviezla, ale by som ťa na skutku zbárnila. Aj, nezabudnem. A čože je to tam za svetlo? Horký, že svetlo. To 2 ohnivé skaly jedna od druhú sa zrážajú a žeravé iskry naširoko naďaleko odskakujú. Tie ťa veru ďalej neprepustia. No veď uvidíme. Sprobujem šťastie. Hej, skaly. Hľadám dobré i zlé. Idem až hen po 3 perá z draka. To, čo hľadáš, veru z tejto strany sveta nie je. Hej, veď mne tu pri vás ide na skapanie. Nože ma len prepustite. Veď ťa prepustíme, ak nám od toho draka odpoveď donesieš. Na aký spôsob by sme my s týmto bytím mohli prestať? Donesiem, čože by som nedoniesol. Len ma prepuste. No poď, ale že na nás nezabudneš, lebo naspäť by sme ťa neprepustili, ale by sme ťa na uhol spálili. Nezabudnem. Nič sa len nebojte. Netrvalo mu to potom dlho, že prišiel do jedného mesta, v ktorom kráľ býval. Kráľovský zámok bol celý načierno zamaľovaný. Janko si hneď pomyslel, že kráľovi musí volačo chýbať. Šiel dnu doznať sa, čo je vo veci. Poludnie sa práve blížilo a kráľovskí sluhovia začali nosiť na zlatých misách všakovaké jedlá do kráľovej paloty. V tom vyšiel sám kráľ von a vidí, že tu stojí Janko. Kto si, cudzinec? A čože hľadáš v mojom zámku? Som Janko a hľadám vo svete dobré i zlé. A idem až hen po 3 perá z draka. To je veľká úloha, len či sa ti to podarí. Povedzte mi príčinu toho, prečo je váš zámok celý načierno zamaľovaný. Vidíš, syn môj, mám v mojej záhrade jednu hrušku, moje jediné bohatstvo. Tá hruška dosiaľ vždy zlaté ovocie rodila. Ale teraz vyschla. A ak jej nebude, ja na mizinu výjdem. Keďže ideš k tomu drakovi, lenže choď a doznaj sa u neho, ako by tá zlatá hruška zase rodiť mohla. Keď sa šťastne navrátiš a mi novinu donesieš, dám ti pol môjho kráľovstva a moju dcéru za ženu. Pán kráľ, keby som ja toho draka našiel, tak vám to len vykonám. Hej, syn môj, nuž tak ťa ja na koni ďalej vypravím. Sluhovia, priveďte koňa!
Ďakujem, pán kráľ. A dobre sa tu mávajte. 3 dni putujem a tu druhé kráľovské mesto. Ale tu nie len, že zámok, ale i celé mesto sú na čierno zamaľované. Idem sa ja do paláca opýtať, čo za novinu tu majú. Veľavážený, najjasnejší pán kráľ, čo nového tu mávate? Jaj, čože by, len zlé. Moja kráľovská dcéra je veľmi chorá. Už od dávneho času ani nežije, ani nemrie, ani slova preriecť nemôže. A žiaden duch neuhádne, čo by jej chýbalo. Preto mi tento smútok nosíme. A ty si kto? Volám sa Janko a idem do sveta zlé i dobré hľadať. A idem až hen, po 3 perá z draka. Janko, keby si ty len od toho draka zvedel, čo by mojej dcére pomohlo, od čoho by mohla ozdravieť. Nuž, ak toho draka vyhľadám, tak vám to len vykonám. Hej, syn môj, na koči ťa ďalej vypravím. Sluhovia, zapriahnite do koča. Syn môj, dobre sa mávaj a nezabudni, čo si mi sľúbil. Ak to vykonáš a moja dcéra ozdravie, nuž tak ti dám pol kráľovstva a dcéru za ženu. Ďakujem, pán kráľ. A dobre sa tu mávajte. Hej, pohonič, nože pozri. Videl si už dakedy také voľačo? Veď tamto je celé mesto čiernym súknom obtiahnuté. Nože požeň kone do paláca, nech zvieme, čo je vo veci. Čože teba, dobrý človek, ku mne prinieslo? Čože by? Len to, že sa chcem prezvedieť o príčine toho vášho smútku. A či by som sa vám, reku, na voľačo nezišiel. A ktože si ty? Ja? Hľadám dobré i zlé. A idem pre 3 perá z draka, ktorý už tu, kde si má bývať. No, keď si ty ten, tak vedz aj to, prečo moje celé mesto leží v smútku. Mám ja jednu krásnu dcéru, ktorú mi ten drak ukradol. Dosť sme sa už namáhali na všelijaký spôsob ju odtiaľ vymôcť, ale sme ani ta zájsť nemohli, lebo ten drak býva za ďalekým morom na druhom svete. A tak, keď ty budeš ten, čo k nej zájdeš a odtiaľ ju donesieš, vďačne ti dám aj pol kráľovstva s ňou, alebo čo si len budeš žiadať. Jankovi viac nebolo treba, len to už raz počuť, kde ten drak býva a kade sa chodí k nemu. Hneď si sám dal zhotoviť mocnú loď, nabral si potravy, s kráľom sa rozlúčil a pustil sa cez more. Ale tu nebolo tak ako inde. Hneď sa mu loď o strašné skaly trepala. Hneď ho zase strašné morské potvory stretali, ale on to všetko svojou palicou porozháňal. Ešte len teraz zvedel, čo je zlé a čo je dobré. V tých nebezpečenstvách sa tak vycvičil a tak zmocnil, že by sa už s kýmkoľvek bol pustil zapasy. Až sa raz k divnej zemi priplavil. Namiesto skál bolo čisté zlato. Tráva bola hodvábna, zvieratá so zlatou vlnou a vtáci so zlatým perím. Na jednom vršku stál zámok na myšej nôžke. Bodol do zámku svojou palicou a brány sa hneď pootvárali. Nikde ani živej duše. Hej! Je tu niekto? Človeče, kde si sa tu vzal? Veď tu z vášho sveta ani vtáčika letáčika nevídať. Ja som Janko.
Putujem svetom a hľadám dobré i zlé. A ty ktože si? Som princezná. Drak ma od môjho otca uniesol. Musela som si ho vziať za muža. Práve od tvojho otca som pre teba prišiel. A ešte pre 3 perá z draka, tvojho muža. A musím ešte zvedieť o bosorke, čo ľudí cez more preváža. Ako by ona v búrke mohla prevážať. A 2 skaly, čo sa naveky o seba búchajú, rady by s tým prestať. No a jednému kráľovi hruška v záhrade vyschlá, a druhému zas dcéra je chorá. Veď si prísť prišiel. Ale neviem, ako sa preč dostaneš. Lebo môj muž je naozaj potvora a keď ťa tu nájde, nuž ťa zje. Ale keď si už prišiel, bude ako bude s nami. Skry sa tu do mojej izby, tam ťa zda nenájde. Rýchlo, lebo už prichádza. Oj, ženo, človečina smrdí. Mužičku, veď semka ani mucha z tamtoho sveta nedoletí. Kdeže by sa tu človek vzal? Len poď, zdriemni si, budem ťa ískať. Aj, no dobre, aj, ženo. Zaspal. Vytrhnem mu jedno pero. Ženo, a čože mi ty spanie nepraješ? Jaj, veď to len pletka. Zdriemla som i sama. A snilo sa mi, že na jednom mori preváža jedna bosorka. A rada by znať, ako ona aj v búrke mohla prevážať ľudí. A zase, že nedaleko 2 skaly jedna od druhu búchajú a nikoho prepustiť nechcú. A rady by už od toho prestať. Tá bosorka nech prvého, kto ku nej príde, utopí, a tie skaly prvého nech rozmliaždia a tak sa im všetko po vôli stane. A teraz ma už nechaj spať. No veď len už spí. Druhé pero. Ženo! Čo mi zase spanie rušíš? Jaj, len sa nehnevaj. Zase som zadriemala a prisnilo sa mi, že v jednom kráľovstve kráľovi zlatá hruška vyschla a teraz by rád vedieť, ako by sa znovu zazelenala. Už som sa v tom trhla a teba zdurila. Tomu ľahká pomoc. Do koreňa hrušky červík sa zajedol. Toho treba vyňať a hrušku novou zemou obsypať. A teraz 3. posledné pero. No tak, ženo, veď už som celý dokmásaný. Joj, odpusť mi, veď ja sama za to nemôžem, že som taká ospanlivá. Ale ťa už nezobudím, len mi ešte odpovedz na to, čo sa mi teraz prisnilo. Povedz čo? V jednom kráľovstve vraj kráľová dcéra je veľmi chorá a nemôže povedať, čo jej chybí. Čo máš čo unúvať s takými pletkami? Veď kráľovej dcére nič nechybí. Ale v posteli má jedovatého hada. Keď toho zabijú, princezna vstane. A teraz ma už nechaj spať. Ešte som voľačo zabudla. Čo zase? Nemrz ma už toľko. Prisnilo sa mi, že by to dobre bolo vedieť. Ako by mňa dáky človek odtiaľto odviesť mohol? Darmo by ti to bolo vedieť, lebo sa tak nestane. Ten človek by musel akú takú márnu vec zo mňa mať a tento môj zámok tamto tým prútom 3 razy šibnúť, aby sa jeho brány zavreli. No veď už len spí, muž môj. Spí. Teraz mi už nedá spať. Načisto som sa prebral. Idem ja medzi ľudí a to ti hovorím.
Toľko škody som ešte nikdy nenarobil, ako narobím teraz, keď si ma takto namrzela a rozdurila. Janko, je preč. Môžeš von. Všetko som počul. Len neviem, akú márnu vec z toho draka by som tak mohol mať. Tieto perá. 3 perá z draka? Presne také, aké mi treba. Ideme k tvojmu otcovi, princezná. Moja loď už čaká. Janko i s kráľovou dcérou nabrali veľa bohatstva a potravy na svoju loď. Zámok prútom pošíbali, keď von z neho išli a brány hneď sa tuho zavreli. 3 perá z draka Janko pojal k sebe a tak sa pustili na more. Drak sa hneď o tom dozvedel, ale chudák nemohol im ublížiť, lebo Janko mal perá pri sebe a zámok mu bol pred nosom zatvorený. Janko plával s tou paničkou celý boží rok, až sa raz doplavili k jej otcovi. Ten mu ju hneď za ženu chcel dať a pol kráľovstva s ňou, ale Janko mu ju prinavrátil, len si výplatu vzal za pol kráľovstva a ponáhľal sa ďalej. Hej, pohonič, tu je to. Zámok i celé mesto na čierno zamaľované. Požeň kone, ideme do paláca. Janko, syn môj, veď my sme na teba už celkom zabudli. Akože sa ti v tom svete vodilo? Či si našiel toho draka? Pán kráľ, dobre sa mi hodilo. Pozrite len. 3 perá z draka. Také voľa, čo som jak živ nepočul, že by sa to takomu podarilo. A v našej veci, či si zvedel dačo? I to, pán kráľ. Poďme k vašej dcére. Nuž, poďme. Tu je chúďa. Ani nežije, ani nemrie. Slovka nepovie. Len leží. Líca má ako mramor biele, ako tá perina, čo je ňou prikrytá. No veď tá perina. Ale či ste dakedy nazreli i pod perinu? Janko, had! Tu máš, potvora! Je po ňom, Janko. Teraz vám už dcéra ozdravie. Naozaj. Pozri len. Líca má ružové a pohla sa. Otvára oči. Zachránil si nás, syn môj. Polovica kráľovstva je tvoja a moja dcéra sa stane tvojou ženou. Pán kráľ, ale ja už jednu nevestu doma mám. Tak je to teda. No, nič. Ale polovica kráľovstva je tvoja. Vyplaťte mu toľko zlata a drahých kameňov, koľko je hodná polovica môjho kráľovstva. Pohonič, posledné kráľovstvo. Uháňaj, nech sme v zámku čo najskôr. Janko, syn môj. Chýri o tebe sem pred tebou prišli. Všeličo som počul o tvojich činoch. Vraj máš 3 perá z draka. Len pozrite, pán kráľ. Tu sú. A v tej našej veci, akože si pochodil? Poďme do záhrady. Zavolajte záhradníkov. Poď, Janko, poď. Tu je naša hruška. Záhradníci, nože vykopte tú hrušku pekne od koreňa. Len dajte pozor na korienky, tak? Pekne hlboko. Tu si, pliaka. Červík. Celkom do koreňa zažratý. Tak to on. Teraz vám už hruška ožije. Zasypte ju čerstvou zemou a polejte. Lístok.
Druhý. Janko, zachránil si nás. Tak, ako som ti slúbil. Polovica kráľovstva je tvoja a chystaj sa na sobáš s mojou dcérou. Ale pán kráľ, keď ja už jednu nevestu doma mám. No, nič je teda. Rob, ako myslíš. Sluhovia, naložte mu zlato a drahé kamene, čo polovicu kráľovstva vyváži. Skali, tu som, prepustite ma. Prav! Ako sa už raz prestaneme biť a páliť, lebo ináč tu skapeš medzi nami. Hej, veďže ma len prepustite, tak vám poviem. Povedz najprv, a tak ťa prepustíme. Keď neprepustíte, tak nepoviem. Aby ste verili, že som zvedel, čo chcete, pozrite. 3 perá z draka. Tak a teraz prepustíte mňa i moje vozy. Poď, Janko, ale že nás neoklameš. Prešiel si, tak vrav. Len tak môžete prestať, keď toho, čo najprv pomedzi vás prejde, zabijete. Ty si bol prvý, čo sme ho mohli zabiť a mohli sme byť oslobodené. Musíte čakať na niekoho iného. Hej, Janko, ale si tam bol dlho. Akože mi nesieš odpoveď? Veď vám ju ja poviem, ale mňa i moje vozy preveste. Pozrite, 3 perá z draka. No to, aby ste verili, že som tam bol. No veď ťa už len preveziem, ale že mi na druhom brehu povieš. Tak poď. Tu sme, a teraz chytro povedz. Vtedy ty budeš môcť aj v búrke prevážať ľudí, keď prvšieho, čo s tebou pôjde, uprostred mora utopíš. A ty si mohol byť prvý. Jano! No mohol, ale nie som! Voľako len vybrdol Janko zo šľamastiky, so skalami i s bosorkou a potom sa šťastne dostal domov. Dal si ušiť krásne šaty a ako celkom neznámy vošiel do hostinca. Hostinský bol ako predtým lakomý, ale už nie tak bohatý, lebo kupci a páni boli sa od neho odtiahli a nazajtra sa mala rozpredávať jeho majetnosť. To sú k nám vzácni hostia. Nech sa páči sadkať, veľkomožný pánko. Doneste mi niečo pod zub a pohár vína. Nech sa páči. Anička, nože prinies pánovi jedlo a pohár vínka. Zaplatím dopredu. Zlato, čisté zlato. To už dnes nevidno zlatom platiť. Nech sa páči, jedlo a vínko. Hej, máte peknú dceru, pán hostinský. Či by ste mi ju nedali za ženu? Akže taká chudobná za takého pána. Ale keď ona pristane, ja privolím. Nuž ale, veď ste mi ju dakedy nesľúbili dať len tak, pre nič za nič. Iba keď nájdem dobré a zlé. A na znak toho 3 perá z draka donesiem. Janko, vrátil si sa, Janko, syn môj. No vidíš, ako som na ostatok dogazdoval. Hostinec mi idú predať, nič na svete už nemám. Odpusť mi ten hriech, čo som na tebe vykonal. No nič to. Ja som vám splnil, čo ste žiadali. Vy teraz vaše slovo splníte a budeme na pokoji. Janko môj, ja už všetko len tebe s mojou dcérou oddávam. Žite v pokoji, lepšie ako som žil ja.
Janko už potom hľadel otcov si pomeriť, lebo jeho otec od tých čias ani hľadieť nechcel na Hostinského, odkedy mu tento syna volakde odprevadil. Aj sa mu ich podarilo pomeriť, bo na ostatok im povedal: nehnevajte sa, všetko sa dobre stalo, zlé sa už pominulo a dobré som našiel. I 3 perá z draka sú tu.